No dobré, a teraz ide postupne urobiť ďalšiu rýhu a ďalšiu rýhu. Hej, tak túto stenu máme, teraz sa urobí hentá stena, hej, zase sa to trošku premeria, potom sa urobí táto stena, zase sa táto šírka premeria, hej, posunie tam, v tom výkope je vždycky plus minus, ja neviem, 50 cm sa tam dá hýbať. Zase sa premeria táto stena, tu je síce už nakreslená, kade by mal kopať. Hej, to je taká zelená, to je vidieť. Ale ono sa to vždycky pohne. Hej, takže človek potom ešte si to domeria napresno, dá si to do šnúrok, chytí sa výška, zahádže sa to kameňom a vanička bude hotová. Hej, ale tie vaničky tam bude jedna vzadu, tu bude terasa druhá, tu bude dom tretia, tu bude štvrtá, tu bude taký sklad. Čiže tu budú vzniknúť 4 vaničky s rôznymi typmi základov. To, čo vykope, to nie je akože jalová vec, to sa proste vykope a dá sa to bude pod chodníky. Hej, čiže niekto povie, proste si to zhutnili a teraz si to zase vykopávate. No hej, zhutnili sme to preto, aby keď vykopeme rýhu, aby bola pekná, hej, aby tá rýha bola proste dobrá. No a ten kameň, čo sa odtiaľ vyberie, no tak ten je na tejto strane a hej, zase sa to zrovná, hej, aj drenažka sa sem dá, dažďová voda sa sem hodí. Čiže to je všetko nadväzuje jedno na druhé.